Dnes ráno sa mi sníval sen. Bol tam môj otec a podával mi fľašu, v ktorej bola zakalená voda. Vodu som vylial a napustil do fľaše čistú vodu zo studničky. V sne svietilo slnko a ja som sa zobudil s dobrým pocitom. Naši predkovia nám odovzdali nesmierne veľa cenných vecí. Niekedy si ani nevieme predstaviť, čo všetko museli zvládnuť, aby sme my dnes mohli žiť život, ktorý žijeme. Cítim obrovskú vďačnosť za to, čo mi predkovia dali. Zároveň nám však odovzdali aj množstvo limitujúcich presvedčení, ktoré im kedysi pomáhali prežiť, no dnes nám už neslúžia. Keď som bol v Peru, počul som jeden krásny príbeh od pôvodných obyvateľov. Keď sa narodíme na tento svet, dostaneme do daru dve knihy. Jedna je strieborná a druhá zlatá. Strieborná kniha je veľmi hrubá a celá popísaná. Sú v nej príbehy našich predkov, všetky úspechy aj neúspechy. Väčšina ľudí odžíva svoj život nevedome podľa tejto knihy a tak vlastne žijú životy svojich predkov. Potom sú nešťastní a nevedia prečo. Sú v tom zaciklení a ani o tom netušia. Život nás však pozýva, aby sme poďakovali za striebornú knihu, zavreli ju a otvorili zlatú knihu. Táto kniha má prázdne listy a my máme pero. Sme písateľmi a tvorcami svojich príbehov. Je len na nás, aký život si vytvoríme a čo do knihy napíšeme. Máte veľkú moc ovplyvniť svoj osud. Máme prestať hrabať sa v minulosti v roli obete a namiesto toho máme začať tvoriť svoj život podľa seba. Chcete, aby sa na konci vášho života čítali príbehy zo striebornej alebo zlatej knihy? Po svojom živote som si prešiel vrcholmi aj pádmi v rôznych oblastiach. Keď som pochopil, že sa mi opakujú určité vzorce z môjho rodu, rozhodol som sa to zmeniť. Každý môžete v živote urobiť rozhodnutie a zmeny, aj keď to nie je ľahké. Váš život máte plne v rukách, keď sa rozhodnete a začnete konať. Celá vaša realita sa môže zmeniť. Zmena nemusí byť zložitá. Stačí urobiť prvý krok a ten váš je ísť teraz na odkaz, ktorý nájdete v bio. Ste pripravení pozrieť sa na váš život z úplne iným perspektívy? Ak ťa zaujíma podobný inšpiratívny obsah, komentuj slovo odvaha, ulož si toto video, daj like a vidíme sa v ďalších videách.